Na ministerstve životného prostredia sme práve odovzdali ročné ohlásenia za obaly, neobalové výrobky, elektrozariadenia a použité batérie a akumulátory. Do konca marca tohto roka dostanú všetci naši partneri potvrdenie o splnení zákonných povinností a chcel by som poďakovať všetkým našim partnerom za spoluprácu v roku 2023 a to, že nám dôveruje najväčší počet klientov, je pre nás silným záväzkom aj pre nasledujúci rok.